Takže čaute, ja som Rado a vítajte na prvom menšom tutoriáli na tomto kanále. Tento tutoriál bude zameraný na to, ako si kúpiť Minecraft cez PaySafe kartu, pretože myslím si, že keď nemáš práve ty kúpený Minecraft, tak je to možno tým, že nemáš bankový účet ako napríklad ja. Takže vlastne aj ja si idem dneska kúpiť a chcem vám to ukázať. Takže pustíme sa do toho, čo budeš potrebovať: internet, nejaký e-mail a tak, PaySafe karty. Takže prvé, čo spravíme, sa musíš zaregistrovať na minecraft.net. Takže e-mail. Možno bude môj e-mail zakrytý, takže sa nečudujte, tam naťukáte svoj e-mail. Tuto repeat email adres, tam vlastne ešte raz naťukáte e-mail, svoje heslo. Deň, kedy ste sa narodili, teda deň, presný dátum vašeho narodenia. Tak. Tak a klikneme na Create Account. What? Takže teraz, čo musíte spraviť? E-mail, ktorý ste si zadali, musíte ísť na ňo a overiť si účet cez e-mail. Takže prišlo mi to už hneď, proste žiadny problém. Overíte si to. Too many recent requests. Takže ešte raz, toto ospravedlňujem sa, len toto nejako blbne, nie som si istý prečo, ale to nám nevadí predsa. Thank you singing Mojang account. Takže vlastne nám to povedalo v podstate, že ďakuje za náš toto proste, že sme sa zaregistrovali, aj keď tam vyhodilo chybu. Takže OK. Teraz pristupujeme už k samostatnej kúpe Minecraftu. Čiže tuto si dáte meno, ktoré budete hrať v Minecrafte. Takže tak. Tuto si vyberete štát, v ktorom bývate. Keď bývaš v Polsku, si dáš Poland alebo Czech Republic. Tuto môžete platiť teda cez Visa, Mastercard alebo Amex. Diners Club, to neviem čo je. PayPal alebo PaySafe card. Takže my si vyberieme PaySafe card. Inak, ak máte kúpený gift code a neviete kam to dať, čiže dáte iba redeem code a tuto dáte PIN. Takže tuto dáme PaySafe card. PaySafe card. Klikneme na Purchase, čiže wow, niekto používa moje meno. Takže sa ospravedlňujem, ale moje meno, čo som si chcel dať, už je asi obsadené, ale čo sa dá delať? Na to tlačítko, tak vás presunie na jednu stránku skrill.com, kde sa budete musieť zaregistrovať, keď budete chcieť platiť PaySafe kartou, takže ja sa tam idem tiež zaregistrovať. Meno, prvé meno, priezvisko, e-mail. E-mail ten istý ako na minecraft.net. Country, čiže štát vlastne. Adresa. City, mesto, kde bývate, samozrejme. Smerovacie číslo pravdepodobne, postkode. Payment method ide iba PaySafe, takže proced to PaySafe card. Takže teraz sme sa už dostali na samotný vlastne zaplatenie Minecraftu. Pokiaľ ste ešte nikdy nerobili s PaySafe kartami,
Minecraft bude stáť presne 19,95 eur, ale Paysafe karty sa predávajú vlastne iba v 10 euro, 25, 50 a tak, takže ja som si kúpil 20 eurové. A ak neviete, kde v blízkosti sa dá kúpiť vaša Paysafe karta, tak ak ste z Česka, tak dáte .cz, ak zo Slovenska.sk, takže ja som zo Slovenska, tak dáte paysafecart.sk, paysafecart.sk, ktorá vás hodí na túto stránku originál Paysafe karty. Dá sa tu zistiť aj zostatok, keď tam naťukáte PIN, ale teraz vám ukážem, ako nájsť predajné miesta vo vašom okolí. Ja neviem, kde si dáte, nechcem dávať moje mesto, tak dám Bratislava. Dáte Bratislava, tuto dáte vyhľadať. Ono vám to vyhľadá presne, kde si môžete kúpiť Paysafe kartu vo vašom okolí. Čiže vidíte, je to hneurekom, hlavne proste nejaký tabák, na benzínkach sa to dá kúpiť a tak. Tu máte už konkrétne adresy, takže to k tomu. A teraz, keď máte 20 eurové ako ja, tak tuto dáte zadať viac pinov a môžeme ísť na to. Ja idem zadať piny. Dobre, jeden mám, druhý. Tak. Výborne, takže piny máme zadané a zaškrtneme poličko áno, akceptujem podmienky Paysafe card. Tlačítkom zaplatiť, proste prídete o peniaze na Paysafe karte a dostanete Minecraft, takže zaplatiť. Aktuálna platba bola úspešne, takže blablabla, you safely paid 20 eur to Mojang, takže super, tu nás to hodilo na mojang.net zase, tu sa lognete, ako sme sa zaregistrovali, takže svoj e-mail pravdepodobne. Heslo, ktoré ste si zadávali pri registrácii. Rembrmi, akože... No, takže sme lognutí. Takže nám to tu hneď vymenilo, že vyhodilo change your details to many your settings, change how you look in Minecraft. Takže tuto vlastne už si zadávate svoje skiny, ktoré ste si mohli vyrobiť. Ja vám do popisku hodím nejakú stránku, kde si môžete vyrobiť skiny. Ja už mám, takže dám prehliadavať. Tuto. A musím si to nájsť svoj skin. Blablabla, kde to máme, tu. Dáte otvoriť a upload. Your skin has been changed. Takže tak, a keď už dáte na minecraft.home, nemáte tam get Minecraft, ale download, čiže už máte originál, launcher, všetko. A ja vám gratulujem. Ak ste si kúpili Minecraft, ak som vám trochu aspoň pomohol, tak mi môžete zanechať like, nejaký pekný komentár a subscribe, čiže odber, to už je na vás. Potom už Minecraft pre tento počítač nemôžete kúpiť iba keď gift code niekomu kamarátovi alebo niekomu. Takže ak som vám aspoň trochu pomohol, tak nejaký pozitívny ohlas budem rád. A budem rád, keď to budete toto video zdieľať tým ľuďom, ktorí nemajú kúpený Minecraft a možno hlavne kvôli tomu, že nemajú bankový účet. Takže ja sa s vami lúčim a čaute u ďalšieho videa.